Naozaj som absolvovala 3 prostredia, za čo som ja veľmi vďačná, pretože to prvé bolo vo firme, ktorá bola kotvená na burze. Proste najlepšie procesy, všetko je nastavené. Ideálne prostredie na to, aby sa niečo naučiť. Potom tá druhá pozícia bola v korporátu, v ktorom bola možnosť pochopiť, čo to znamená byť tvorcom politiky, pretože jak si to nastavíš, to tak aj máš. A teraz sa nachádzam v chaotickom prostredí startupov posledné 3 roky, ktoré tiež chcelo to ku mne prísť a až následne ja si myslím, že tá najdôležitejšia vec, ktorú som si uvedomila, je v tom, že keď sa cítiš ako profesionál, ako odborník a vieš, že môžeš priniesť nejakú hodnotu do startupového prostredia, tak už sa nebojíš chaosu. Ty rozumieš, že chaos je vlastne ten začiatok. A ty vieš tie veci poskladať, aby vznikol poriadok. Ty naozaj cítiš ten empowerment toho, že dobre, ja som bola v korporátnom bezpečnom prostredí, kde v podstate plus minus milión, nič sa nestane, prepálime, OK. Ale tu ty musíš manažovať každú korunu